Olga Babcunová je jedinečný pedagóg. Veľmi si na nej cením jej zanietenosť pre anglický jazyk a jeho výučbu. Myslím si, že ona žije anglickým jazykom, žije tým, že je učiteľ anglického jazyka. Zároveň pre Olgu je typické to, že dokáže tento zápal preniesť a na svojich žiakov, na svojich študentov. Pani učiteľka ma naozaj od prvého ročníka veľmi aktívne posúvala. V druhom ročníku som sa prvýkrát zúčastnila poviedkovej súťaže v angličtine. V druhom ročníku som sa umiestnila na druhom mieste v školskom kole. 2 roky na to som sa umiestnila druhá na celoslovenskom kole. To je taký výkon, čo som nikdy v živote od seba neočakávala. A tomu naozaj vďačím pani učiteľke Babcunovej, pretože stále mi dávala podnety na to, aby som sa stala lepšou, aby som sa stala múdrejšou, aby som sa vedela lepšie vyjadrovať. Už ako malých prvákov nás viedla k pracovitosti, zodpovednosti a autonómnosti, čo sú kvality, ktoré si ako terajší maturanti veľmi vážime. V prvom ročníku sa stala našou učiteľkou, no teraz je pre nás o niečo viac. Je osoba, ktorej sa môžeme zveriť, ktorá nás vypočuje a s ktorou sa môžeme zasmiať aj mimo hodín angličtiny. S Olinkou Babcunovou sa poznáme už asi 25 rokov. Začínali sme spolu v priestoroch na Puškinovej ulici v Košiciach. Spoznala som kolegynku s veľmi precízným a profesionálnym prístupom k svojej práci, ktorú má veľmi rada. Pozná prednosti a nedostatky každého svojho žiaka. Venuje sa svojim žiakom, pripravuje ich na rôzne súťaže v anglickom jazyku. Neustále na sebe pracuje a zároveň veľmi rada odovzdáva svoje skúsenosti mladým kolegom. Na svoje plecia si zobrala aj vedenie školského učiteľského odborového zväzu. Nebojí sa diskutovať a vyjednávať s vedením o rôznych chúlostivých témach. Je veľkým požehnaním mať Olgu Babcunovú na našej škole. Myslím si, že naša škola, naši žiaci vďačia, čo sa týka kvality výučby na anglického jazyka na našej škole, práve majstrovstvu a pedagogickému vedeniu našej kolegyni. Veľmi sa teším, že tento rok môžeme oceniť práve teba, Olga.